Ešte pred samotným začatím videa by som sa chcel ospravedlniť za nie najlepšiu kvalitu zvuku a obrazu, keďže toto je prvýkrát, čo robím niečo takéto. Nezabudnite nahodiť like, odber a bez dlhšieho obkecávania poďme na to. OK, takže sme tu, poprosím potlesk pre Tonyho a môže sa nám predstaviť? Jasne, takže čaute, moje meno je Tomáš, ja som teda hlavný technik West Coast Airsoft Service, alebo teda v skratke Airsoft Service VKAS. Nejaká taká veľmi taká jednoduchá, nejaká taká introduction na mňa, som teda servisný technik, môj servis je to West Coast Airsoft Service, naozaj dlhé roky, či už upgradeujem alebo servisujem repliky, robím to prakticky každý deň a celý deň bez nejakých takých prestávok. A to je teda tak všetko, čo by som povedal. Len predpokladám, že väčšinu viacej toho o mne sa dozviete počas tohoto videa, takže môžeme ísť kľudne rovno na tie otázky, bez toho, aby som nejak zdržoval. OK, tak presne ako hovoríš, môžeme ísť na to. Takže asi by som začal tým, že prečo by si podľa teba mali hráči Airsoftu vybrať zrovna Airsoftový servis VKAS? Naša idea servisu není taká, že teraz chceme, aby nám vyslovene celý svet poslal airsoftky. Je to každého osobný výber, kam si dá robiť tú jeho repliku. Avšak podľa mňa robíme tie zbraň trošku inak ako ostatní ľudia. Snažíme sa prichádzať čím viacej inováciami, čím viacej nových dielov sa snažíme doniesť na náš trh, aj takých, ktoré nejsú u nás moc populárne, ale samozrejme všetko máme podrobne vyskúšané a dáva nám to úplne najlepšie výsledky, takže preto ich aj používame. Ďalej, čo by som tak možno vyzdvihol, tak je naozaj snažíme sa mať čím najlepšiu komunikáciu s našimi zákazníkmi. Náš customer support, tak by som to nazval, pracuje v prakticky 24/7 naozaj, keď mi niekto zavolá, ja vždy zákazníkovi teda dám moje číslo, prípadne teda nás môže kontaktovať cez náš Instagram alebo Facebook, tak ja stopnem hru, zákazníkovi pomôžem cez telefón, prípadne ak je tam osobne, tak mu danou vecou poradím rovno na ihrisku. Čo by som ešte, takže naozaj ten customer support sa snažíme ťahať čím viac, inovácia v týchto dieloch a naozaj bohaté skúsenosti s úpravami a upgradeom týchto replík. Rád by som sa ťa opýtal, ako to vlastne všetko prebieha od úplného začiatku, kedy by som ti vlastne asi pravdepodobne napísal na Instagram a dohodli by sme sa, nie? Presne tak. V podstate taký ten začiatočný kontakt samozrejme musí spraviť zákazník s nami. Nám teda napíše buď na naše sociálne siete, prípadne na náš mail, ktorý je dostupný na našich stránkach, alebo cez náš WhatsApp, kde sa teda na ňo potom obratím v 95% prípadoch ja, prípadne ak to je nejaká špecifická vec, tak aj niektorí z nás iných. Potom vlastne sa pýtame zákazníka väčšine otázky, aké má požiadavky, čo chce dostiahnuť zo zbrane, prípadne aký má problém, alebo všeobecne, čo chce s tou zbraňou spraviť, alebo prípadne ak chce postaviť niečo z krabice nové. Také samozrejme takisto stavby robíme. A potom sa v podstate my, čo odporúčame, tak je, aby si zákazník určil nejaký rozpočet, v ktorom sa máme pohybovať a podľa toho potom my mu vlastne vyskladáme to vnútro a všeobecne prispôsobíme tú danú zbraň tomu rozpočtu. Samozrejme, bohužiaľ tento rozpočet sa nedá vždycky na 100% dodržať, lebo ak sa zistí nejaký iný problém s tou zbraňou, tak samozrejme to pridá potom na tej finálnej cene, avšak robíme všetko preto, aby naozaj ten rozpočet, ktorý si určí zákazník, sa podobal tomu, ktorý bude výsledný. Ďalej potom zákazník nám spíše teda do krabice so zbraňou, ktorú buď teda pošle, alebo prinesie osobne ku nám do servisu, tak spraví nejaký taký základný spis, hlavne jeho telefónne číslo, čo chce cca s tou zbraňou spraviť a kde ho máme kontaktovať, ako teda už som hovoril, buď cez to telefónne číslo, prípadne cez mail alebo nejaké iné, napríklad sociálne stránky, siete, pardon. Tam potom vlastne tá zbraň čaká u nás a potom sa mu odošle naspäť po kompletnej práci, otestovanie a samozrejme nastrelení na väčšiu diaľku. Tak sme fungovali doteraz. Ako budeme fungovať odteraz, rovno to teraz už celé takto zhrniem do tejto odpovede, tak bude to vlastne fungovať tak, že bude určitý poradovník, kde budú vlastne vidno povedzme 4 mesiace dopredu náš rozpis týždenný, kde sa budú zákazníci zapisovať a samozrejme aj potom po konzultácii s nami, ktorý presný dátum by mu vyšiel najviac. To, čo som hovoril doteraz, prakticky bude platiť, ale hlavný rozdiel bude to, že tá
samostatná replika sa pošle ku nám, až keď sa na nej bude robiť. Takže povedzme, zákazník ju pošle o 4 týždne v útorok a v stredu sa na nej bude robiť a vo štvrtok sa mu pošle naspäť. Ak teda všetko samozrejme vyjde podľa očakávaní. Takže takto bude fungovať odteraz. Je to úplne nový, ktorý aspoň teda osobne neviem, že by to nejaký servis robil takto, takže verím, že to bude prínosné, či už teda pre samostatných zákazníkov, alebo aj pre nás, že bude mať trošku aj viacej voľného času, ktorý som naozaj doteraz mal absolútne minimálny. Tak v to pevne verím aj ja. A keď už sme pri tom, rád by som sa opýtal, predpovedám, že cez vás už prešli vlastne stovky Airsoft replík. Áno, určite sa to pohybuje teda v nejakom tom trojcifernom čísle. Naozaj tých zbraní robíme naozaj relatívne veľké kvantity, ale samozrejme všetko stále musí korešpondovať s našim štandardom, ktorý je naozaj vysoký a musí to proste byť v našom štandarde. Nerobíme nič tak, že by sme to urýchlili, ale proste potom si bereme tzv. Nadčasy v úvodzovkách, že proste som tu naozaj prakticky celý deň od rána a dneska, ako úplný príklad by som dal, že dnes tu budem do nejakej 2 ráno, predpokladám, alebo 2:30 ráno. OK. Opýtal by som sa ťa, aké boli vlastne tvoje začiatky servisovania, ako si sa k tomu dostal? Ako som sa dostal k servisovaniu ako všeobecne ku Airsoftu, tak samozrejme začalo to pred už nejakými rokmi, kedy sme vlastne s kamarátmi videli, kde neviem teraz presne povedať, kto to bol, ale predpokladám, že nejakého youtubera, ako teda hral Airsoft, když sme to následne, sme si prenajali areál, zdá sa mi, že sa to aj vtedy volalo, teraz sa to určite volá Hero Factory Bratislava, ale zdá sa mi, že aj vtedy sa to takisto volalo, kde sme vtedy si spravili takú privátnu akciu v podstate, kde sme to teda vyskúšali, následne potom sme si pozreli nejak trh, pozreli samozrejme nejaké odporúčania na tie repliky a následne potom objednali aj svoje. Vlastne ako som, teda poďme na to servisovanie, to boli moje začiatky Airsoftu, ako som začal ja servisovať, v podstate na nejakej prvej alebo druhej mojej oficiálnej akcii som teda hral a nebol som nejak moc spokojný s tou mojou replikou. Myslel som si a mal som teda pravdu, že z toho je možné dosiahnuť viacej, ako keď to je v základe. Takže som sa tak popozeral, že kto má aké zbranie, oslovil ma jeden chalan, ktorý ma to samozrejme potom aj všetko naučil a aj u nás v servise potom pomáhal s replikami, ktorý tam mal teda v tú dobu GHK-čkovú Full Travel 105, naozaj geniálne, krásne spravenú, bohužiaľ tú repliku už teda nemá, ale som ho teda oslovil, že ako si to robil, čo s tým robil, či si to robil sám samozrejme, a teda povedal mi, že to robil sám, že ak chce, takže mi rád pomôže, takže ja som potom vlastne išiel ku nemu, začali sme si nejak písať, pomáhal mi s tým a v podstate potom, odkedy mi to ukázal, ako sa to robí, potom som išiel samozrejme na YouTube, čím viacej YouTubeových videí som pozeral a potom som vlastne postavil moju prvú osobnú repliku. Aký je to presne teraz model, neviem povedať, klamal by som, takže to aj nebudem hovoriť, ale vlastne jednu vec, čo si pamätám, takže mi to trvalo okolo 21 hodín čistej práce, tú zbraň poskladať naspäť dokopy, samozrejme bez žiadneho upgradeu. Tony, a ako vidíš budúcnosť Vekasu, kde vlastne mierite a aké máte plány v najbližšej budúcnosti? Jasné. Taký môj najväčší plán a sen, čo teda mám od začiatku, kedy Vekas funguje, tak je všeobecne priniesť takú osvetu do tohoto technického, lebo naozaj je tu veľa strašne takých klišé vecí a vyslovene, keď vidím proste vyslovene blbosti, ktoré ľudia píšu alebo proste robia s tými ich zbraniami, takže chceme naozaj ťahať čím viacej tie videá, chcem spraviť takú veľkú servisnú knihu, ktorá budem vlastne mať aj taký, každý jeden ten bod bude mať aj YouTube video ku tomu, kde vlastne budú rozpísané také základné problémy AEG zbraní, ale takisto aj nejakých krátkých, aby si to vedel človek každý v podstate spraviť sám. To sú naozaj také základné veci, výmena gumy, nejaký taký základný troubleshooting, základný servis motoru povedzme a tak ďalej. Takže toto je taký jeden plán, ktorý by som veľmi rád dal dokopy v blízkej budúcnosti a samozrejme toto sprostredkoval všetkým našim sponzorským ihriskám, ktorých teda naozaj není málo. A to je teda taký prvotný, taký najbližší podľa mňa, ktorý sa mi podarí dosiahnuť.
Ďalší plán, čo máme, samozrejme, je to optimalizácia komplet tohoto príjmania a odosielania zbraní, optimalizácia toho servisu a aby proste tí zákazníci boli čím viac spokojní, aby mali čím lepší výsledok za čím menej peňazí a v čím lepšiu repliku naozaj, aby dostali za ten ich peniaz. Potom taká možno posledná vec, je toho naozaj strašne veľa, proste teraz mi lietajú cez hlavu milión myšlienok a veci, ktoré máme naplánované, ale taká posledná vec tak je nejak sa dostať aj do výroby takých špecifických dielov, ktoré nechcem teraz momentálne špecifikovať presne, aké sú to, ale nejsú dostupné u nás v Európe a je nejaká jedna, dve firmy, ktoré takto veci vyrábajú, ale je to veľmi potrebná vec a nikto to nerobí, takže toto chceme pritiahnuť aj trošku takú design a výroba týchto dielov, ale to už sa bavíme o trošku distančnej budúcnosti. Keď sme pri tých vlastných dieloch, nemáte náhodou už vlastné klzné plochy? Áno, ložiska už máme, avšak to je úplne taká základná vec. My skôr také komplexnejšie veci. Naozaj je to jeden veľký diel, ktorý naozaj podľa mňa spraví minimálne teda jednu klasu týchto zbraní, ktoré sa používajú, spraví oveľa spoľahlivejšiu a lepšiu, lebo neboli doteraz žiadne alternatívy na to, okrem teda jednej značky, ktorá bohužiaľ si je prakticky nemožné dotiahnuť na európsky trh, alebo teda slovensko-český trh. OK, jasné, takže venuješ sa už tomu nejakú dobu, takže určite si už toho veľa zažil a máš nejakú príhodu v spojitosti teda s Vekasom alebo so servisovaním, či už nejakú nepríjemnú alebo nejakú fany, ktorá sa ti stala? Nejakú nepríjemnú ani vyslovene nie, skôr všetko také úsmevné skúsenosti. Napríklad často z ihriska dostanem hit, pozriem sa, že s čím to strieľa, preboha, že ma prestrelil a samozrejme to bola zákazníková zbraň. Bohužiaľ tam moje zbrane nie sú v najlepšom stave kvôli tomu, že ja na ne nemám čas, ja sa radšej teda venujem zbraniam zákazníkov, ale rôzne takéto, keď dostanem hit alebo strieľam vedľa niekoho na ihrisku, zrazu si všimne, že aha, však túto zbraň som robil. Nie vždy sa proste podarí odhadnúť ten servisný čas a samozrejme sú aj nejaké problémy, takže som si istý, že sme mali aj nejakých nespokojných zákazníkov, je to úplne normálna vec, ale snažíme sa naozaj na 100% a aj takáto vec sa proste stane a nebudem to popierať, aj je to vec, ktorá je proste normálna. Sme len ľudia a nemôžeme teraz byť ako by si povedala, ako roboti. Proste stále aj nám sa môže niečo stať, že to nevidí proste na 100%, ale robíme naozaj 110% preto, aby to bolo všetko perfektné. OK, super, tak prajem veľa šťastia a rád by som sa ťa opýtal, či máš nejaké 3 repliky, ktoré by si povedal, že sú top out from box, čiže bez hociakých aftermarket úprav. Čo sa týka momentálne najlepšej zbraní v základe, alebo teda repliky v základe, tak je to bez debaty Wolverine Airsoft MTV. Geniálne repliky postavené z krabice na teda ich vlastný HPAčkový systém s veľmi dobrou hopkou, so slušnými hlavňami a naozaj proste to sú zbrane, ktoré by som povedal, že jediné sú geniálne z krabice. Samozrejme je tam priestor na upgrade, či už teda v hop systéme alebo teda v triske a tak ďalej, čo teda musím vyzdvihnúť slovenskú značku a výrobcu Silent Industries, ktorí naozaj vyrábajú vynikajúce a svetové diely na túto líniu zbraní. Takže ako prvé, nebereme vôbec do dotazu budget, tak je to Wolverine MTV. Potom samozrejme sú tam repliky, ktoré sú, ale tie neberiem ako za základu, to sú potom značky ako je Paragon Armory, Umbrella Armory a rôzne takéto iné obchody, ktoré si stavajú tie repliky v podstate takto z krabice a predávajú ich tak, ale to neberiem ako zbraň z krabice osobne. Takže čo by som ďalej, tak je napríklad Delta Armory ETU, ktoré sú naozaj veľmi slušné zbranie už z krabice. Samozrejme tam už je to viacej priestoru na ten upgrade a treba si tam pár vecí a odporúčam si tam pár vecí upraviť. Ale to je možno jedna taká, ktorú by som spomenul. A takisto potom aj Novry Star 4, ktoré sú relatívne slušné z krabice, ale treba si tam pár vecí upraviť. Alebo teda napríklad Novry Star 9, ktoré sú slušné zbrania, ale takisto je tam samozrejme priestor na upgrade. A posledná a osobne najobľúbenejšia línia zbraní, ktoré sa momentálne vyrába, ktoré by som odporúčil, tak je Cima Platinum séria, kde stačí úplne minimálne investovať do upgradeu,
procesor, ložiska, triska, čo je prakticky klasika, aj z toho vynikajúca zbraň. Takže Wolverine MTV, Delta Armory ETU v takom v nižšom budžete, to sa bavíme o AEGčkách, a potom Cima Platinum, ktoré sú za mňa momentálne najlepšie zbranie na kúpenie a na taký ľahký upgrade hneď z krabice. OK, a keď už sme pri tých technických častiach, tak máme pomerne už veľa brandov, ktoré vytvárajú vnútorné diely, tak tiež by si mohol povedať nejaké tie top, alebo s ktorými ty veľmi rád pracuješ a prečo si sa tak rozhodol? Super otázka. My momentálne pracujeme s veľa značkami airsoftových dielov. Čo by som tak možno spomenul, s ktorými máme naozaj blízke vzťahy, tak je poľský Perun Airsoft, s ktorým máme vynikajúce vzťahy prakticky od začiatku Vekasu, s nimi spolupracujeme. Vynikajúci customer support, geniálne produkty, takže prvý je Perun Airsoft. Druhý, ktorý by som spomenul, tak je taliansky výrobca FPS Software, od ktorých teda berieme primárne diely vo vzduchotechnike, ale takisto aj diely Mechaboxu. Takisto tam už taký ten customer support pre nás bohužiaľ není najlepší, ale tie samostatné diely to naozaj zachránia, by som povedal, kde sú naozaj geniálne. Ďalej potom dlho sme spolupracovali so značkou a výrobcom Begady, avšak s nimi už trošku pomenej momentálne pracujeme. Ale ďalej by som určite spomenul Nimrod Airsoft, do ktorých bereme motory, ktoré sú vynikajúce, a potom v podstate tak relatívne ponovom, ale veľmi dobré, či už osobné vzťahy alebo geniálne diely, ako teraz napríklad ich nové kolesa, ktoré sú geniálne, tak je český výrobca RetroArm z Brna, ktorý naozaj teda poslednou dobou, ako by som to povedal, idú bomby, veľmi tak zjednodušene, naozaj geniálne produkty. OK, na tie procesorové jednotky som sa ťa chcel aj spýtať, ale predbehol si ma, takže hovoríš, že Perun je tá správna voľba? Nepovedal by som, že Perun je jediná voľba. Samozrejme, máme tu viacej značiek. Ja to v podstate berem hlavne tú veľkú trojicu Gate, Jeftron a Perun. Overall, alebo teda všeobecne za mňa je teda momentálne Perun jeden z tých najlepších, ale samozrejme sú buildy, ktoré lepšie fungujú s Jefferom Leviathanom a má aj Leviathan svoje využitie, takže to je takisto vynikajúci procesor. A potom je tu Gate, ktorých som doteraz nejak extrémne nepoužíval, avšak s ich novou sériou Titan 2 a Aster 2, tak sa aj to zmení a budeme ich používať na naše HP a stavby, predpokladám. Ešte som teda mal ten Titan 2 len jeden a Aster 2 som bohužiaľ ešte nemal šancu, ale tak by som to nejak zhrnul. Samozrejme, je to podľa každého osobne. Ja teda osobne som momentálne veľmi spokojný s Perunom. Ale takisto aj teraz s Jeftronom a Leviathanom. Jasné, taktiež v tejto dobe začína byť docela kontroverzné brushless motorčeky, takže či by si nám o nej nepovedal niečo vyššie, pretože je to pomerne veľká investícia na jeden diel a či to má vlastne nejaký ten dobrý význam a či sa to jedná o fakt dobrý upgrade. Takže bavili sme sa teda o bezuhlíkových motoroch a či teda sú veľkou prínosou pre airsoftové repliky. Áno, samozrejme sú. My teda pracujeme s dvoma výrobcami, momentálne je to Stalink a Nimrod. S Stalinkom som teda stretol aj na IWA. Je tam jedna nová vec, ktorú budú prinášať na airsoftový trh a ktorú verím, že budeme mať aj my. Sme rovno na to bezuhlíkový motor, áno, nie. Určite áno, bohužiaľ tá cena je tam momentálne ešte relatívne vysoká v porovnaní s inými, ako by som to povedal, s iným trhom, nie airsoftovým. Kvôli tomu, že v tomto airsoftovom svete všetko príde povedzme o pár rokov po tom, čo sa to uvedie na trh. Takže napríklad aj tieto bezuhlíkové motory, ktoré prišli naozaj za mňa neskoro do airsoftového trhu. Takže preto tam aj tá cena je ešte takáto. Ja verím, že v najbližších rokoch sa to určite bude znižovať, táto cena, a bude to viacej dostupné. Poďme na tie výhody. Vo väčšine lepšia odozva, spoľahlivejšie, prakticky bez žiadneho potrebného ďalšieho servisu a majú určité aj výhody, napríklad na nastavenie rýchlosti na niektorých a menšia spotreba elektriny. Takže za mňa bezuhlíkové motory určite áno. Chvíľu sme sa bavili teda o tej Delte, konkrétne o ETU verzii, ale ak si dobre pamätám, tak Delta Armory bola, teda stále je veľmi kontroverzná značka, ale taktiež nebola veľmi obľúbená medzi airsoftovými hráčoma. Delta Armory bola z začiatku veľmi kontroverzná značka.
Hlavne kvôli tomu, aspoň za mňa takisto som nebol nejaký najväčší privrženec tejto značky kvôli tomu, že som nevidel prakticky žiadnu inováciu, avšak v posledných rokoch, hlavne teda príchodom série Delta Armory ETU, tak aj cenovo tá Delta z tej série ETU mala veľmi dobrú cenu. Za mňa teda naozaj Delta sa vyšvihla za posledné roky a prináša už po novom naozaj veľmi zaujímavé produkty v ich líniách. Či už je to teda tá ETU séria Freya, alebo prípadne po novom tá Eagle séria, na ktorú som veľmi zvedavý, ktorú aj budem mať ja osobne na recenziu. OK, super. Keby si mal teraz napríklad vybrať hociakú Airsoft repliku, ale jedna by bola celokov a druhá plast, tak ktorú by si vybral a môžeš povedať prečo? Dobre, jasné. Čo sa týka, začnem tým celokovom, ja teda si skočím pre moju osobnú zbraň. Ja teda veľmi obľúbujem krátke gulomety. Jasné, ja vidím. EMP Stoner 63. Túto repliku by som si kúpil určite ešte raz, lebo je to geniálna zbraň, komplet teda vnútrom má upravené aj teda s novým engineom, na ktorom pracujem. Pomáham teda na práci jeho, takže túto repliku by som si určite kúpil, ale čo sa týka takých verejne dostupnejších, tak by to bola určite Cima Platinum Daniel Defense RIS-3, takže to, čo sa týka tej celkovej zbrane. Čo sa týka tých plastových zbraní, tak tam dám dva príklady. Jedna zase taká trošku špeciálnejšia, jedna taká viacej verejne dostupná. Prvá by bola na 100%, milujem tie zbranie Tokyo Marui MP7 v plyne. Nej som fanúšik IPček, takže určite nie IPčková. A čo sa týka takej verejne dostupnejšej a elektriky, tak by to bola asi pravdepodobne Scorpion od ASG. A povedal by si nám, aké máš tvoje obľúbené Airsoft ihriska, pretože predpokladám, že si aj aktívny hráč Airsoftu, okrem toho, že Airsoft zbrane servisuješ. A či chodívaš aj do Česka? Jasné, som teda naozaj dlhú dobu aktívny hráč Airsoft, vyslovene milujem, je to môj najobľúbenejší momentálne šport, lebo je to šport objektívne. Kam teda najradšej chodím hrávať, moje najobľúbenejšie ihrisko na Slovensku je Airsoft Thundersko Rastislavice. Za mňa geniálne OSBčko. Ja teda preferujem skôr ten štýl hry trošku v takých zarastenejších priestoroch, kde sa naozaj viem aj preplížiť k tomu nepriateľovi a ísť mu potom do chrbta. Takže za mňa je topka na Slovensku v tomto Airsoft Thundersko a Rastislavice, kde teda pozdravujem chalanov organizátorov, ktorí robia vynikajúcu robotu. Ďalšie potom milujem CQBčko, takže tam je za mňa najlepšie ihrisko na Slovensku Combat Arena Zvolen, len teda bohužiaľ je to ďalej trošku odo mňa. A taká trojka za mňa, taká kultová klasika, v podstate moje domovské ihrisko, tak je Airsoft ihrisko Jablonové, čo je úplná klasika, čo každý pozná. Potom by som možno takú poslednú vec spomenul, ktoré bolo moje veľmi, veľmi obľúbené ihrisko, a ihrisko, na ktorom som začínal, tak je Airsoft ihrisko Zornička, ktoré bohužiaľ už skončilo, aspoň to tak teda vyzerá, že definitívne skončilo. Kde teda pozdravujem organizátorov, ktorí robili výbornú prácu na tom ihrisku, napríklad Pala Ružičku, ktorý bol hlavný organizátor. A to je za mňa bolo takisto vynikajúce ihrisko, ktoré som si veľmi užil, keď fungovalo. OK, takže teraz by som sa presunul na otázky z komunity, keďže ich máme pomerne dosť. A začal by som asi s otázkami z Discordu. Takže prvú otázku tu máme. Aký máš názor na Airsoft Glocky od Umarexu? Čo sa týka VFC Glockov, alebo teda Umarex Glockov, tak za mňa momentálne najlepšie plynovky. Krásne, geniálne telo, výborný blowback, perfektný dostrel už z krabice, spoľahlivé zbranie, naozaj perfektné za mňa. Ako zachádza s Airsoft zbraňou, aby vydržala čo najdlhšie? Veľmi dobrá otázka a to takisto bude spomenuté v tej našej servisnej knihe. Takže pár vecí, nedáva tam zbytočne príliš silnú prúžinu, čistiť si hlaveň, vymeniť gumu, pravidelne si čistiť tú hlaveň samozrejme. Keď počujem nejaký zlý zvuk z tej zbrane, radšej ju odložiť, nehrať s ňou a proste všeobecne takto o ňu starať. Nenehávať ju tak, kde na daždi, nech do nej zbytočne neprší a tak ďalej. OK, ďalej tu máme otázky. Aký je tvoj najlepší alebo najobľúbenejší e-shop, či už je zahraničný alebo z našej krajiny, to je jedno. Jasné. Takže čo sa týka všeobecne, poviem jeden tuzemský, potom poviem jeden zahraničný. Čo sa týka zahraničného obchodu, tak za mňa topka momentálne v Európe tak je Power 6 z Francúzska. Milión dielov, vynikajúci customer support, naozaj geniálny obchod. Ako druhý by som potom spomenul Empyrean Store. A taký tretí z týchto zahraničných tak je Weapon 762 alebo Weapon 762 zo Španielska. Čo sa týka nejakých tuzemských shopov, od nich bereme paradoxne veľmi málo s tým, že všetky tie diely si
My dodávame sami. Napríklad naozaj veľmi zaujímavé diely má aj Erhard CZ. OK, super, tak to by sme mali. Ďalej tu máme, aký je podľa teba najhorší upgrade diel, napríklad nejaké fancy CNC kokoviny, ale fungujú horšie ako základné diely. Samozrejme, jeden diel tu už mám teda pripravený vopred. To je teda piesy s hliníkovým korpusom. Nepoužíva do zbraní, vie vám to pokaziť zbraň, takže určite táto vec nie. Ďalej potom Max hlavy válca a to by som povedal, že to je tak všetko. A potom ešte samozrejme lacné gúčkové ložiska používané do nesprávnych buildov. Ďalej tu máme otázku, aká zbraň je najlepšia na menší budget do 230 eur. Tá 230 eur, práve, teda mám pocit, že to je nejaká taká hranica, kde sa vlastne začínajú práve Delta Armory Etu. Není to tak? Áno, v tejto hranici sa pohybujeme na sérii CIMA High Speed, ktoré sú veľmi dobré, prípadne Delta Armory ETU, alebo sa mi zdá, že sa tam má možno aj obchať možno SR4 od Novriča, ktorá potrebuje pár úprav. A na záver tu máme otázku, najlepšia GBB pištol do 3500 korún českých. Do 3500 korún za mňa najlepšia pištola, aj keď sa mi neznášam výzor tejto pištole, ale musím to teda povedať, je to AAP-01. Veľmi použiteľné už v základe, veľmi ľahko sa upravujú a prakticky za tú cenu je to bezkonkurenčne najlepšia pištola. Takže určite za mňa to ide značky Action Army a ich AAP-01 Assassin. A teraz by som prešiel na otázky z Instagramu, takže budem citovať, jak to stíha všechny ty zbrane, ten snad nemá život, ne? Veľmi dobrý dotaz. Naozaj trávim túto strašne dlhé hodiny v tomto servise. Teraz je napríklad zdá mi okolo 9 hodiny a čakám minimálne ešte 2 repliky dneska. Samozrejme, makáme čím viac, ako sa to dá. Sme na hranici našich limitov, čo sa týka toho, koľko môžeme robiť. Ale samozrejme, všetko sa vždycky spada do našej kvality, akú chceme, aby bola. Takže naozaj makáme čím viacej, snažíme sa, ale niekedy potrebujem mať samozrejme aj ja prestávku, lebo nejsom robot, som len človek a proste potrebujem mať niekedy aj ja voľno. Airhobab alebo Flathobab pre HP a DMR, keď buchám 0,40+. Čo sa týka tejto otázky, osobne nie som najväčší privrženec Airhopu. Bolo to dobre, keď neboli na trhu takéto dobré gumy, ako sú teraz, ale z týchto dvoch možností ja som osobne určite za Flathop. Či už teda napríklad Modify Flathop alebo prípadne GNG Green Flathop Nuta, ktorá je za mňa vynikajúca na HP a zbrane. OK, super, tak to by sme mali všetko, to nejak máš nejaké záverečné slovo, ktoré by si chcel predať divákom, tak môžeš sa pustiť do toho. Samozrejme, tak ja veľmi ďakujem za tento rozhovor, verím, že ste si ho teda užili. Hovorím, ak by ste chceli prípadne upgrade, doprava alebo len tak pomôcť vašou replikou, tak nám samozrejme napíšte buď na náš Instagram Airsoft Service _Vcast, prípadne náš Facebook West Coast Airsoft Service, alebo na náš mail, WhatsApp a tak ďalej. Veľmi radi vám odpíšeme, veľmi radi pomôžeme, sme tu o toho, aby sme ľuďom pomáhali v tomto airsoftovom svete. A verím, že teda uvidíme aj na ihrisku, aj v našom servise. Tak ja naozaj dúfam, že sa vám video páčilo, pretože mi to dalo veľa práce. Nezabudnite nahodiť like, odber a pozrieť si sociálne siete Vekasu. To by sme mali a dobrú noc. Čo sa týka momentálne úplne najlepšej v zbrani. Dobre, ešte raz prosím, môžeme?